OK ľudia, čaute, vítam vás pri mojom ďalšom videu, kde nenatáčame hej. Ľudia, v dnešnom videu budeme mať kvíz o futbale. Môžeme začať a dolu do komentárov mi napíšte, koľko otázok som vám dneska dal. Prvá otázka. Ktorého hráča nemeckej národnej futbalovej ligy vyhlásila FIFA za najlepšieho svetového futbalistu roka 2020? A. Joshua Kimmich, B. Robert Lewandowski, C. Manuel Neuer. Dávam zase chvíľku ticha. Správna odpoveď je Robert Lewandowski. Kto hrá o superpohár UEFA? A. Víťaz Ligy šampiónov proti víťazovi pohára UEFA. Toto ani ja by som nevedel, to sa vám priznám. Víťaz proti víťazovi MS prváci proti druhákom. Zase chvíľku ticha. Správna odpoveď je víťaz Ligy šampiónov proti víťazovi pohára UEFA. Čiže A. Teraz ďalšia tretia otázka. Ako často sa konajú MC vo futbale? A. Dvakrát za rok. B. Každé 4 roky. C. Každých 10 rokov. Zase vám dám chvíľku ticha. Správna odpoveď je každé 4 roky. Tak. To už máme 3 otázky za sebou. Už som pocím sa. Ďalšia otázka. Čiže štvrtá. Aké rozmery futbalového ihriska považujú FIFA a UEFA za štandardné? A. 100 metrov x 68 metrov. B. 100 metrov x 100 metrov. C. 5 x 15 metrov. Zase dáme chvíľku ticha. Ja už to viem. Správna odpoveď je 105 x 68. Ešte jedna vec. Napíšte do komentára všetci, že koľko otázok z tohto kvízu ste uhádli. Fakt, prosím, napíšte do komentára. Napíšte to tam, lebo oko sa naštve. Už prestanem robiť cringe videa. Druhá otázka z tohto. Ktorá krajina vyhrala v roku 2017 majstrovstva Európy v ženskom futbale? A. Švédsko, B. Nemecko, C. Holandsko. Zase chvíľka ticha. Takže správna odpoveď je Švédsko. Švédky zvíťazili vo finále proti Dánkam 4-2. Takže, ďalšia otázka. Kedy môže vziať útočník loptu do rúk? A. Keď chce zabrániť gólu. B. Pri vhadzovaní. C. Vždy. Tak zase chvíľka ticha, nie minúta ticha, lebo to by sme tu takto boli. 100 hodín. Áno, mám poranenú hlavu tu na. Takže, správna odpoveď je pri vhadzovaní. V iných situáciách hráči na ihrisku rukami hrať samozrejme nemôžu. Ďalšie riadek otázek. Už asi 7. otázka by toto mala byť. Ja to nebudem počítať, aby ste to napísali do komentára a oko sa ináč naštve. Neviem mi sa z toho plakať. OK, ďalšia otázka. Podľa čoho spoznáme kapitána mužstva? A. Je to vždy najväčší hráč. B. Má na rukáve pásky. C. Má červené kopačky. Ja si to preložím.
Aha, už viem správnu odpoveď. Dáme zase chvíľku ticha. Správna odpoveď je, má na rukáve pásku. Tak. Aké pravidlo platí v Nemecku od roku 1896? A. Na ihrisku nesmú byť stromy. B. Pri hre musí byť rozhodca. C. Muži a ženy nesmú hrať spoločne v jednom tíme. Zase chvíľka ticha. Takže správna odpoveď je, na ihrisku nesmú byť stromy. Ďalšia otázka. Koľko divákov sa zmestí na najväčší európsky futbalový štadión? A. 1000, B. 99 000, to pochybujem, že vyhrá. Teda bude správna odpoveď. C. 500 000, tak to určite nie. Zase si necháme chvíľku času. Takže správna odpoveď je 99 000, čo som pochyboval. Najväčší európsky futbalový štadión je Camp Nou v Barcelone. A to je ďalší riadok otázok za nami. Ideme na ďalší. Prvá otázka z tohto riadku. Ktorá futbalová súťaž je najstaršia na svete? A. FACUP, B. Nodal Cup, C. MC. Správna odpoveď je FACUP Anglicko. A medzi tým, čo bývam ticho, oko sa ináč naštve, dávaj odber. Dávaj odber, fakt, prosím ťa, daj ten odber. Prosím, potrebujeme dosiahnuť 200 odberateľov. A mám nachystaný aj špeciál. A keď dáte 200 odberateľov, tak ja vydám ten špeciál. A skúste si tipnúť do komentárov, že aký to bude špeciál. Som zvedavý, kto to uhádne. Takže druhá otázka z tohto riadku. Ako sa nazýva majstrovská trieda európskeho futbalu? A. Kings League, B. Top League, C. Champions League. Toto asi viem. Dáme zase chvíľku ticho. Správna odpoveď je Champions League. To som si myslel aj. Tretia otázka z tohto riadku. Čo sa vo futbale označuje ako hat-trick? A. Majstrovská hlavička. B. Keď dá rovnaký hráč v jednom zápase 3 góly po sebe. C. Cena za najoriginálnejší účest. Pochybujem, že toto C bude. Správna odpoveď je daj like a zapnite si oznámenie, lebo budem vydávať videá a nesmiete prepásnuť takéto bomby. Tak, správna odpoveď je, keď dá rovnaký hráč v jednom zápase 3 góly po sebe, čo som si aj myslel. Dobre, ďalší riadok otázek. Vy to asi vidíte opačne. Toto asi nepomôže, lebo natáčanie je zrkadlovo opačne, si myslím. Takže prvý riadok z otázky. Sú chrániče píšťaly povinné? B. Teda A. Áno. B. Nie. C. Len pri chlpatých nohách. Podľa mňa je toto Ačko. Správna odpoveď je áno. Čo som si aj myslel? Už prestanem cringeovať a daj odber a prestanem cringeovať. Dobre? Daj odber. Lebo sa žuby naštvú. Sa zuby naštvú. Ďalšia otázka. Kde sa hralo finále vo futbale 2020-2021? A. Na olympijskom štadióne v Ríme. B. Na londýnskom Wembley. C. Na štadióne v
Kocúrkové. To kto neviem, kde je Kocúrkovo. Do v ňom býva, tak mi napíšte. Správna odpoveď je na londýnskom Wembley. Ďalšia otázka. Čo priniesol počas futbalových MC 2010 medzinárodnú slávu jednej chobotnici? Nechápem tej otázky. Ale oka. A. Bola maskotom mexického národného tímu. B. Typovala správne výsledky všetkých zápasov nemeckého mužstva. C. Bola domácim miláčikom rekordného gólmána Davida Villu. Správna odpoveď je, typovala správne výsledky všetkých zápasov nemeckého mužstva. Ešte je tu jedna špeciálna vec, že vedeli ste, tak ja vám to prečítam. Chobotnička menom Paul, nie Faul, ale Paul, dostávala pri krmení na výber z 2 misiek s vlajkami 2 mužstiev, ktoré mali proti sebe nastúpiť. Ako typovací expert si vždy vybrala misku sa vlajkou neskoršieho víťaza. Kto to vedel, nech dá odber. Ale aj tak dáš ten odber, bo podľa mňa to nikto nevedel. Inak budem smutný. Tak, ďalšia otázka. Čo nepatrí k základnej výbave rozhodcu? A. Červená a žltá karta. B. Píšťala. C. Fotoaparát pochybujem. Veď foťáci sú tam tí kameramani, čo to komentujú pri videách. Teda pri tých živých. Ja už to viem. Správna odpoveď je fotoaparát. Čo nechápem. Ďalšie. Tentokrát sú tu 4 otázky. 4. Takže, ako sa nazýva zóna okolo trénerskej lavičky? A. Tigria klietka. B. Technická zóna. C. Jednoducho lavička. Správna odpoveď je technická zóna alebo aj Goachingoze. A 4. otázka je, aké zviera má vo svojom znaku Aseim? A. Orla. B. Kobylu. C. Vlčicu. Teraz nebudeme naťahovať. Správna odpoveď je C. Vlčicu. Ešte vám prečítam, vedeli ste a zakončíme to. Helandským zvieraťom Aseim je vlčica, ktorá dojčila Romula a Réma. Podľa legendy sú títo dvaja bratia zakladateľmi Ríma. Dobre ľudia, ja dúfam, že sa vám tento kvíz ľúbil a napíšte do komentáru, koľko otázok ste uhádli. Ja sa s vami lúčim, nezabudnite odber, chcem 200 odberateľov. Majte sa pekne a zatiaľ čus! Čau, čau!